Top 5 najdrahších jedál na svete. 5. miesto. Iránsky bulega kaviár. Tento kaviár je najdrahší na svete. Nachádza sa v Kaspickom mori. Jeho cena je až neuveriteľných 24 800 eur. 4. miesto. Pizza Royale. Pizza Royale je najdrahšia pizza na svete. Je posypaná 24 karatovým zlatom. Predáva sa za neuveriteľných 2650 eur. 3. miesto. Čierny melón. Na svete tohto melóna je len pár desiatok kusov. Pokiaľ by ste si na ňom radi pochutnali, tak za 7,7 kg zaplatíte 54 000 eur. 2. miesto. Šafrán. Šafrán je najdrahšie korenie na svete. Za 0,5 kg zaplatíte až neuveriteľných 1770 eur. 1. miesto. Biele hľuzovky v roku 2007 boli vydrážené na 290 000 eur. Ďakujem za zhliadnutie a pokiaľ sa vám videjko páčilo, nezabudnite zanechať like a ja sa s vami lúčim. Čau.